Čaute, po dlhej dobe som tu opäť s nákupmi a novinkami. Posledné nákupy a novinky boli tuším za december, takže dnes to spojíme a ukážem vám nákupy a novinky za január a február. Začala by som s úplne horúcimi novinkami, ktoré sa objavili v DM-ke a prvá z nich je táto maskara od Maybelline Sky High, ktorá je ospevovaná všade, kde sa pozriete, na Instagrame, na YouTube. Jasenka, keď otvoríte, má takúto klasickú plastovú kefku. Ja keď som prvýkrát otvorila, povedala som si, že nič nejak extra, nič výrazné, v čom je ten zázrak, ale naozaj, keď som sa z ňou naličila, tak som zistila, že je to ozaj zázrak. Pekne oddelí riasy, nezlepí ich, u mňa ich mierne vytočí a drží ich takto vytočené celý deň. Naozaj krásne. Keď použijem aj klieštiky, tak samozrejme mám pekne vytočené a tá riasenka ich vôbec nezaťažuje, nepadajú dole a drží ich pekne vytočené celý deň. Takže naozaj skvelá riasenka, Maybelline teraz zabudovali, ale myslím si, že všetky Maybelline riasenky, ktoré som aspoň ja osobne mala, boli skvelé, takže aj táto sa k ním pridáva a určite odporúčam. Taktiež horúca novinka, ktorá sa objavila v DM-ke od značky Catrice a sú to tieto nové séra, dokopy ich majú 3. A je takáto limitka, takže pokiaľ máte o ne záujem, tak odporúčam sa ich rýchlo pozrieť do DM-iek, pretože to sérum, na ktoré som sa hlavne tešila, to Youth, to má takú fialovú fľaštičku, tak to bolo úplne vypredané, nie ani online, ale vzala som si aspoň toto sérum Energy a to obsahuje 7% komplex zázvoru a ešte aj pH kyseliny. Sérum používam ráno, cirka 2-3 do týždňa, pretože predsa len to obsahuje kyseliny a moja pleť je v zime citlivejšia, takže dávam si trošku pozor, ale naozaj pekne rozžiari tú pleť. A nezdá sa mi, že by bolo nejaké veľmi silné na tú pleť, čiže skúsim aj zvýšiť to dávkovanie a každopádne budem na ňu písať recenziu. Zatiaľ ho nepoužívam tak dlho, že by som sa k tomu vedela nejak úplne vyjadriť, takže určite budete mať potom na blogu recenziu. Aj keď je to limitka, ale ja tak v kútiku duše dúfam, že to zaradí do stálej kolekcie, pretože prečo nie? Ďalšiu novinku mám o značky Alverde, to je taktiež značka DM-ky a toto je konkrétne takýto set 7 ampuliek, ktoré sa majú používať celý týždeň, je takáto intenzívna kúra. Toto vyzerá nádherne, keď to otvoríte. A máte tu všetky ampulky pekne rozdelené, ktorú ampulku máte použiť ktorý deň. Obsahuje 3 rôzne druhy ampuliek, čiže 3 rôzne druhy sér. A sú zradené takto, aby to potom po tom týždni urobilo nejaký efekt. Tak som na to zvedavá, ja to budúci týždeň budem testovať a potom budete mať recenziu, aj vám to nafotím, že ako som s tým bola spokojná. Ale tieto ampulky som už mala v kalendáriku Alverde z roku 2019. Boli to samozrejme iné, ale s tými ampulkami som bola spokojná. Boli veľmi dobré, takže preto som si zvolila aj toto na testovanie, pretože verím tomu, že aj tento set je dobre poskladaný a bude mať nejaký efekt na tú pleť. Kto by nemiloval sprcháče od Balei a ja som sa zaľúbila neskutočne nielen do Balea sprcháčov, ale aj do penových sprcháčov a nie je nič lepšie ako to spojiť dokopy. A teraz tu majú takúto novinku Douche Balm Pink Blossom. Toto vonia úžasne. O sprcháčov sa to hneď dá veľa nakecať, pretože umyť umie a pekne vonia a toto máš takúto pridanú hodnotu, že v podstate je taká pena, takže to je takéto fancy. Takže ak máte radi takéto fancy veci, tak toho určite choďte, naozaj to vonia úžasne, úžasne. A Balea má skvelé veci, to všetci vieme. A keď už som bola v DM-ke, tak som si neodpustila a nevzdala som si aj toto sérum s vitamínom C. Toto síce nie je úplne horúca novinka, ja som už jednobalne spotrebovala, ale zbožňujem ho. Je toto vitaminové sérum. Ja som vám ho ukazovala už aj neviem, ktorých nakupoch novinkách. Mala sme recenziu. Myslím, že bol aj produkt týždňa. Ako ja toto sérum naozaj zbožňujem. Mne neskutočne sadlo. Dúfam, že tá pipeta bude lepšia ako tá predchádzajúca, ktorú som mala. Je dosť často vypredané, takže treba mať šťastie. Ja som mala šťastie. Asi po 5 pokusoch sa mi ho podarilo nájsť DM-ke, takže wow. A vzala som si ešte takéto pásiky čierne od Balei na nos, pretože ja takéto veci mám rada. Aj napriek tomu, že mám citlivú pleť, rada si to dávam, pretože mi to povťahuje také tie väčšie čierne, aj biele bodky z nosa. Ja to proste zbožňujem. A keď už som hovorila o vitamíne C, tak mám tu ešte jedno C a to je od značky Avon.
To som si vzala iba čisto zo zvedavosti, pretože tak pekne to mali nafotené v tom katalógu, dlhšiu dobu som to pozerala, rozmýšľala som nad tým. S Avonom je však ten problém, že v katalógu nemáte ingrediencie. To je dosť veľký problém. Avon, Oriflame a tie katalógové značky. Ale povedala som si, viete čo, vyskúšam, risknem to. A balenie musím pochváliť. Sklená fľaštička je ale priesvitná, čo pri vitamíne C nevidím veľmi rada, ale ako dobre, budiš. Budem to mať stále potom v krabičke. Zatiaľ som si to svočovala len na ruku, nepoužívala spoločne na pleť, pretože teraz dopotrebovala jedno C-čko, chcem ho dopotrebovať a potom sa vrhnú na testovanie tohto. Čo sa mi to nepáčilo, bola tá konzistencia, bola taká nedobrá a dosť lepkavá. Uvidím, budem to potom testovať na tvár, nechcem sa k tomu ešte vyjadrovať, pokiaľ som to neotestovala, takže zatiaľ taký ten prvý dojem zo Swatchu je taký neistý, ale dám vám každopádne určite vedieť, pretože tie Avon veci, niektoré sú naozaj skvelé a niektoré sú také, že meh. Teraz sa môžeme vrhnúť na kup z Notina a mám tu jedno perfektné tonikum a to je označky Claire's. Ja som už jen takéto balenie spotrebovala, ale nekonkrétne toto, bola to parfumovaná verzia. Je to Claire's Supple Preparation, toto je Unscented Toner a ja som mala toner. V podstate, ja to už samozrejme používam, je to v podstate to isté, iba táto verzia neobsahuje esenciálne oleje, čiže úplne bez vône. A je to rovnako dobré ako aj ten parfumovaný, skvelé hydratačné naozaj. Keď sa dáte na pleť, odporúčam s tampónikom, pretože tá konzistencia je taká trošku hustejšia a cítite i hneď, ako vám to hydratuje tú pleť. Naozaj to perfektné, najmä teraz v zime, ja si to neviem vynachváliť, aké je to úžasné. Teraz mi napríklad ten Pyeongchang Yul v zime nestačí. A toto je lepšie, viac hydratačnejšie ako ten mistom, ktorý vám teraz Pyeongchang Yul. V lete bol ten Pyeongchang Yul fajn, teraz zime mi je to málo, aspoň mne osobne. Ďalej som siahla po týchto polmesiačikoch od Dermacolu HT 3D Hyaluron Therapy. Sú to, pokiaľ neviete, takéto polmesiačiky pod oči, čo si dáte pod oko, pod jedno, pod druhé a ono v podstate to má vyhladiť, to očné okolie, trošku zmierniť opuch. Keď to necháte v chladničke predtým, tak ten chlad ešte viac zmierni ten opuch. Naozaj je to skvelé. Ja som to kúpila kvôli tomu, že to malo veľmi dobré recenzie, veľa ľudí to odporúčalo a naozaj neľutujem, pretože je to skvelé. A konečne som siahla aj po make-upe, na ktorý som pozerala už dlhšiu dobu a je to tento Estée Lauder Double Wear Light. Pokiaľ viete, sledujete môj kanál už dlhšie, tak viete, že ten klasický Double Wear je moja srdcovka, to je podľa mňa najlepší make-up na svete. A toto je taká ľahšia verzia, nemá super, extra, mega plné krytie ako ten klasický. Tento samozrejme viete navrstviť a viete dosiahnuť plné krytie, ale v jednej vrstve má takéto vyššie stredné krytie. Ale je to ľahšie a pre mňa osobne vhodnejšie na bežné nosenie. Napríklad ten Estée Lauder ja osobne si nepredstavím, že by som mala na sebe každý jeden deň do práce. Ja si ho dám skôr na takéto špeciálne príležitosti, alebo keď idem večer von, alebo keď potrebujem naozaj v ten deň, aby som mala make-up dokonalý. A toto je ľahšie a zároveň ten make-up naozaj tiež drží dlho. Nie až tak dlho, síce ako ten klasický double wear, sa mi zdá. Ešte budem testovať v lete, pretože v lete to je takýto naozaj záťažový test na make-upy, že či vydržia tie horúčavy alebo nie. Ale teraz v zime sa mi zdá, že naozaj je veľmi, veľmi tými vlastnostiami podobný tomu klasickému double wear. Posledné veci, po ktorých som stiahla, sú masky od Neutrogeny. Masky od Neutrogeny zbožňujem. Myslím si, že oni jediní z tých európskych značiek vedia urobiť top kvalitné masky na úrovni korejských značiek. A tieto som ešte neskúšala. Cellular Boost a Deep Clean. Teším sa na ne, mám rada Neutrogenu. A pokiaľ by sme niekto pýtal, že akú značku z tých európskych by som vám odporúčila na platné masky, tak jednoznačne Neutrogenu za mňa, to je topka. Na Notine som objavila aj takéto mydlo na umývanie štetcov od značky Da Vinci. Je to nejaká nemecká značka. Malo to veľmi dobré hodnotenie. Ja som si vzala to, myslím, že najmenšie mydlo alebo stredné. Toto má 40 gramov, mali ešte aj väčšie mydlo. Ja som si vzala na skúšku, je to v podstate klasické od Lepsa. Proste vám to ukážem, čo to teraz prilepilo. Klasické mydlo, ktoré si viete vybrať, keď ho odlepíte.
a normálne si z ním dáte štetce, hubku a je to skvelé, už som ho raz skúšala, super, trošku je špinavé, pardon, a úžasne vonia tak citrusovo, že trošku prevonia aj tie štetce. Mám tu posledný, toto je konkrétne PR balík a to je zo stránky XO Beauty, pretože oni poslali nejaké novinky a prvou novinkou, ktorá ma bohužiaľ ale sklamala, je táto paleta od XX Revolution a je to Lights on High Shimmer Shadows. Paleta vyzerá takto. Keď ju otvoríte, čo na nej je zaujímavé, je to, že to zrkadielko je osvetlené. Je to fancy, vyzerá to pekne, luxusne. A pokiaľ viete, táto značka XX Revolution má byť takou akoby luxusnejšou odnožou tej Revolution rodiny. Ale ja som bola sklamaná z tejto palety, pretože neskutočne tieni prášia. Pigmentácia je slabšia, ako som zvyknutá pri paletkách od Revolution a taktiež sa medzi sebou dosť ťažko blendovali. Naozaj som mi to dalo zabrať, urobiť normálny look. Ťažko sa mi s ňou pracovalo a myslím si, že Make Up Revolution majú stovky, doslova, že stovky iných lepších paletiek, ako je táto. A nie som zvyknutá na takúto kvalitu od Revolution. Nehovorím, že je to katastrofa, ale keď už som zvyknutá, ako kvalitu paletiek robia Revolution, tak toto ma neskutočne sklamalo, pretože toto išli pod svoj štandard, podľa mňa. Takže za mňa táto paleta nie. Okrem značky Revolution na XO Beauty viete nájsť aj iné značky a oni poslali na vyskúšanie značku Revox. Ja som s touto značkou zatiaľ nemala žiadnu skúsenosť, ja som ju ale videla na XO Beauty, aj som spovedala, že ju niekedy v budúcnosti vyskúšam, ale poslali mi to na testovanie, takže budem to testovať. Sú to kyselinky, aha, kyseliny v koncentrácii 30%. Zatiaľ som to neskúšala, pretože ja mám citlivejšiu pleť a vyskúšam to na jar a v lete, keď tá pleť takéto kyseliny viem, že zvládne. Ale majú tam aj iné veci, inak vitamín C, olejčeky, kadejaké iné veci, takže pozrite sa, ak chcete vyskúšať nejakú novú značku, taktiež zameraná na účinné látky, podobne ako napríklad The Ordinary, alebo aj Revolution Skincare, The Inkylist a tieto podobné. Takže majú na tejto stránke a je to konkrétne anglická značka, takže mohlo by to byť super, ale momentálne to neviem vyskúšať. Keď to budem skúšať, dávam vedieť, že aké to bolo. Ale teraz by to moja pleť veľmi nezvládla, spálila by som si ju, takže vyskúšam to potom až v lete. Mala som možnosť otestovať aj značku Root Cosmetics. Videli ste líčenie s touto značkou. Ja tam konkrétne túto paletu No Filter 3D Face Palette. Vyzerá takto a naozaj, keď si ju chytíte do ruky, tá paleta je taká pevná, kvalitná, že necítiť, že by to bolo niečo lacné. Má takéto celkom fajn zrkadlo, postačujúce a je tu rozjasňovač, licenka a bronzer alebo kontúra. A líčil sa mi s nimi veľmi dobre a sú extrémne pigmentované, takže bacha na to najmä tento bronzer, to som trošku prehnala s ním vtedy, ale odporúčam. Taktiež ja si, mne osobne tento typ riadne nesadol, nepáčil sa mi na mojom oku, ale sú kvalitné. Sú kvalitné, dobre sa lepili, práca z nich bola ľahká, čiže ako za mňa, čo sa týka tej kvality, super. Len ja by som si asi zvolila iný štýl tých riaz, pretože konkrétne tento mne osobne veľmi nesadol. A na XO Beauty, pokiaľ ste nevedeli, viete kúpiť aj korejskú kozmetiku, napríklad platené masky Holika Holika a kaďak iné veci. Takže pokiaľ ste milovníci korejskej kozmetiky, tak sa to pozrejte aj tam. Takže takto a ešte mi poslali aj rúška, Revolution majú aj rúška. Myslím, že teraz už má rúška každý, je to teraz ani že populárna vec, lebo asi nikomu sa necíte rúška nosiť, ale teraz v podstate to musíme nosiť všetci. Takže keď ich už musíme nosiť, tak aspoň sú nejaké takéto trendy. Mám tu takéto rúško a bolo tam ešte jedno čisto iba rúžové. Ale to mám momentálne v pračke. Takže takto, ale majú aj rôzne iné dizajny, čiže viete si vybrať. Nosia sa fajn, čo je super, je, že toto si viete za uchom stiahnuť, ako vám je dobré, aby vám to netlačilo a neostalo len potom uši tak ako mne. A super. Ale ináč s tými rúškami, teraz zima mi to aj celkom vyhovuje, keď minule bolo minus 13 stupňov, takže som sa nesťažovala, aspoň nebola zima na hlavu.
Mám tu ešte aj jasenku od Max Factor. Oni mali vtedy akciu. Max Factor jasenky sú ináč perfektné. Pokiaľ ste ešte nikdy nemali jasenku od Max Factor 2000 calorie, to je už tretie balenie, ktoré mám. A oni majú veľa rôznych druhov, toto je tiež iný druh, ale všetky boli perfektné. Naozaj, oni skôr robia taký ten objem. Táto konkrétne má klasickú kefku a myslím, že všetky, ktoré som mala doteraz, mali klasické kefky, skvelé a robia naozaj veľký objem. Takže touto riasenkou od Max Factor končíme tieto nakupia novinky. Kľudne mi dajte veď do komentárov, ktorý z týchto produktov vás zaujal najviac a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!